máte, dnes som si pre vás pripravila jedno také dosť netradičné video, takže verím, že vás to bude baviť, pretože v tomto videu vám poviem 10 divných faktov o mne. Naozaj sú to po väčšine také veci, ktoré asi bežní ľudia úplne nerobia, takže som zvedavá, čo na to poviete. Určite som potom zvedavá na komentáre. Ja som inak úplne normálna, ale každý máme nejaké svoje záležitosti, ktoré nás asi trošku vystihujú a sú možno trochu zvláštne. Takže ja vám chcem v tomto videu rozpovedať 10 takých zaujímavostí, divností o mne. Poďme na to. Takže poďme na divný fakt o mne číslo 1. Prvá vec taká divná, čo mi napadne, je, že ja osobne, keď jem nejaký jogurt alebo si dávam lyžičku do čaja, tak tá lyžička vždy musí mať hladký úchop. To znamená, že nesmie byť nejako vrúbkovaný, nesmú tam byť žiadne divné vzory, proste hladká, obyčajná, klasická lyžička. Ja neznášam tieto kadejaké vrúbkované úchopy a vždy mám taký nepríjemný pocit, že proste mi to tam pozalieza, napríklad ten jogurt, keď jem, že mi to zalezie do tých škár, do tých výrezov a že proste predtým tam bolo nejaké iné jedlo a mám taký pocit, že je to také nehygienické. Proste toto je úplne divná vec, ale ja fakt potrebujem mať hladké lyžičky. Pozor, netýka sa to polievkových lyžic, týka sa to iba takých klasických malých čajových lyžičiek. No, tie z vás, ktoré ste čítali moje Wattpad dielo, ktoré sa volá K láske slova netreba, tam bola hlavná hrdinka, volala sa Hana a ona presne tento istý problém mala. Ja väčšinou do hlavných postav vo svojich dielach strašne veľa dávam zo seba, takže táto vec tam bola pri Hane odkúkaná odo mňa. Verím, že takýto problém asi nikto z vás nemá a takúto úchylku. Tak teda poďme na druhú. Dvojka je, že neznášam slovenské oldisky, alebo ako by som to nazvala, také tie typické staré pesničky od Darinky Rollinsovej a takéto záležitosti rôzne. Proste ja už keď počujem niekde na žúrke Dlouhú noc alebo Píšeš mi lístky, akože neznášam tieto pesničky, proste ja mám tendenciu utiecť zo sveta, keď toto počujem. Ja musím mať v sebe proste 3 promile, aby som bola schopná na toto sa zabaviť, takže ak mi niekedy niekto z vás bude robiť nejakú party náhodou, ak toto pozerajú niektorých mojich kamošov, opovážte sa tam dať nejaké takéto pesničky. Číslo 3. A toto vám musím asi názorne predviesť, pretože toto bude opäť vec, ktorá podľa mňa asi nikto nie je taký, čo by mu toto vadilo. V tomto som tiež úplne divná, takže idem vám predviesť, že ktorý zvuk z duše nenávidím. Takže tu som si bola zobrať túto pokrývku z hrnca. Názorná ukážka. Toto. Počujete to? Keď jednoducho položím takto pokrývku a ona spraví toto, že sa ešte tak dohojdáva. Neznášam to. Ja proste, keď toto počujem, ja musím tú pokrývku okamžite zastaviť, aby nerobila tento zvuk, lebo to neznášam. Neznášam. Takže, to bola úchylka číslo 3. Poďme na úchylku číslo 4, teda moju divnosť, ktorú ešte aj keď vidí môj manžel, ktorý so mnou funguje proste už x rokov, tak je z toho fascinovaný neustále, aj keď vie, že to robím. Ja, keď mám čokoládový jogurt, väčšinou sa to teda týka takých tých typických jogurtov, ktoré sa volajú, že zvolenský, tak keď mám takýto jogurt čokoládový, ale veľakrát aj jahodový, aj hociaký iný, tak si do neho nasypem granko. Neviem prečo, proste mne to takto viacej chutí. Do toho čokoládového jogurtu si proste nadžubem ešte granko a také totálne čokoládové to jem. Ja viem, je to extrém, je to divné, je to úplne nepochopiteľné, pritom ja nie som vôbec nejaká, že by som bola maniak na sladké alebo čo, to absolútne. Takže túto jednu vec tak sama na sebe občas akože obdivujem a pozastavujem sa nad tým, ale je to proste tak a robím to už dosť dlho. Číslo 5. Neznášam slová, také tie typicky české, ktoré niektorí ľudia si vymieňajú za naše slovenské slovička, si vymieňajú za tieto české. Teda neznášam tieto bohemizmy typu schodište, kotník, proste jak
ja keď počujem, že kotníkové čižmičky, alebo nedaj Bože, to má niekto napísané na e-shope slovenskom, že kotníkové čižmičky, ja proste som úplne, že what the fuck? Že to snad nemyslíte vážne. Dokonca, pamätám si, že keď som chodila ešte na výšku, na UMBčku a tam sme mali také akože orientačné tabuľky alebo čo a bolo tam proste na jednej napísané na UMBčke, na vysokej škole, že schodište a šípka. Why? Proste my máme krásny náš slovenský ľubozvučný jazyk. Na čo sem trepať nejaké takéto otrasné výrazy? Pri mne nepoužívajte žiadne kotníky a žiadne schodištia. Číslo 6. Toto som už tuším, ale niekde aj spomínala v nejakom predchádzajúcom videu, niekedy dávnejšie, alebo v nejakom otázkovom, alebo neviem kde. Ja keď spím, väčšina normálnych ľudí keď spí, tak potrebuje mať gombíky alebo teda nedaj Bože zips na obliečke, na paplone, proste pri nohách. Ja úplne naopak, ja to musím mať hore pri sebe, pretože keď to mám pri nohách, tak mám taký hlupý pocit, že sa mi to v noci proste vyvlečie, že ten paplon sa mi nejak zošúľa, že to nebude v tej obliečke, proste neznášam to. Takže z tohto dôvodu ja vždy, každý večer, pred každým spaním si kontrolujem, aby som mala teda buď gombíky, alebo zips na obliečke jednoducho na strane pri hlave. Sedmička. Toto o mne vie asi iba taký človek, ktorý ma dosť dobre pozná a ktorý zažil nejakú žúrku so mnou, ale to je taká vec, že neviem, nakoľko temperamentná osoba vám prípadám byť, ale ja, keď ide o nejaké žúrky alebo proste nejaké diskotéky, chatovačky, akcie, proste kde sa požívajú alkoholické nápoje, tak ja, je jedno, či som triezva alebo opitá, ja mám tendenciu byť totálny živel, proste ja mám vždy tie najdebilnejšie, najšialenejšie nápady. Ja som úplný extrém, ja sa dokážem tak odviazať, že by ste odpadli. Ale som veľmi rada, že toto neukazujem proste bežným ľuďom a vedia to iba tí, ktorí ma dobre poznajú a zažili so mnou nejaké akcie. Potom takí, čo ma poznali iba tak zbežne a prežijú so mnou niečo takéto, tak hovoria, že wow, som si myslela, že s tebou je taká nuda a ty proste. A ja, že oh my god. Že čo som zase stvárala, ale zase na druhej strane ja som proste taká, ja som taký crazy človek, takže mám nápady typu, že keď sme boli raz na jednej chate v zime, vo februári, bola to moja narodeninová chata, bola príšerná zima, bolo snehu asi po pás, proste strašne veľa a ja som vymyslela takú vec, že som zamkla chlapské osadenstvo na balkóne, z ktorého museli potom skočiť dolu. Oni boli vyzlečení iba tak, že mali triške s krátkym rukávom a nejaké kraťasy alebo trenky na sebe. Museli skákať do toho snehu a potom obiehať celú chatu, aby sa dostali naspäť. Hej. A toto je iba taký úplne, že mini extrém z tých všetkých, čo ja vymýšľam, takže akože občas si tak hovorím, že Bože, ako dobre, ešte, že som už matka, lebo keby som nebola, tak to je otrhnutá z reťaze, dovidenia. Bod číslo 8. Zistila som v posledných mesiacoch, že keď sa mi taký ten klasický vysúvací rúž zlomí, ja ho proste musím vyhodiť, alebo darovať, alebo niekde posunúť, ja nie som schopná používať rúž, ktorý raz bol zlomený. Neviem, prečo to tak mám, proste ja som napríklad v jednom z predchádzajúcich videí spomínala tento rúž od Revolution Pro, ktorý mal úplne že brutálne krásny nude odtieň, ale čo sa mi s ním stalo, proste sa totálne zlomil a ja už keď vidím proste takýto rúž v tomto stave, ja, mne je to úplne že fuj, že hnusné, ja to už nemôžem použiť jednoducho, nedaj Bože, že mi spadol niekde, že na stolík, alebo na zem, tá odlomená časť, to už úplne, že dovidenia. To by som ho mohla hociako utierať, hociako dezinfikovať, proste ja to už nepoužijem. Predtým som aj rozmýšľala, že bože môj, že taký krásny odtieň to bol, že nejako ho skúsim ešte nahriať a spojiť, alebo niečo, no proste nie. Proste už keď vidím ten rúž, že je v tom stave, tak mi je úplne odporný, hnusný, ja ho musím dať preč. Takže radšej si kúpim namiesto toho nový v tom istom odtieni a budem si dávať sakra pozor, aby sa mi nezlomil, ale proste tento už používať nebudem. Fakt číslo 9. Ja
odjak živa, ako si to len pamätám, držím príbor naopak. Nedržím proste nožík v pravej ruke a vidličku v ľavej ruke, ale naopak. Neviem, prečo to tak mám, ja som normálne proste praváčka. Takto som sa to naučila a takto to robím od malička. Opäť raz jedna vec, ktorá môjho muža neustále dokáže fascinovať, že prečo to proste takto držím. Pamätám si, ako ma ešte mama zvykla za toto proste džubať, že prečo to tak držím a že nech sa naučím držať to opačne, lebo že je to hanba a neviem čo, keď som praváčka. Prepáč, mami, proste nepodarilo sa mi to stále a už sa mi to asi nepodarí. Držím ten príbor naopak a... No a fakt číslo 10. Divnosť o mne je taká, že napríklad momentálne strašne fičí tam ten Squid Game, či aký game, proste nejaký game. Ja keď vidím, že je niečo, čo proste videl každý a každý to ospevuje, ja úplne, že chytím takú averziu voči tomu a ja to už nemôžem pozerať, keby tam neviem, o čo išlo. Ja strašne nemám rada tieto také, ako to zvyknú hovoriť, vyhajpované veci, že keď niečo, nejaký film alebo seriál každý videl, ja si nepoviem, že ja to musím vidieť. Nie, ja radšej si pozriem taký seriál, ktorý nevidel nikto a proste budem mať z toho dobrý pocit, že som objavila niečo, čo je možno príjemné a pozerateľné a nie je to také, čo pozná úplne, že každý. Neviem, v tomto som taká strašne divná a rovnako to mám aj s mestami a miestami, že ja aj napríklad, keď sme boli na dovolenke v Bulharsku, ja som tam vyňúrala také, boli sme na slnečnom pobreží, čo je vlastne také, taká bulharská Ibiza, alebo ako by som to nazvala, proste taká party lokalita. No a ja som sa tam viac sústredila, seba a svoju rodinku, na takú maličkú dedinku, také mestečko ostrovné, volá sa to Nesebar. Je to také, že nie každý to pozná, nie každý to tam má okúkané a ja som sa práve tam cítila úplne skvelo, pretože to nebolo práve to, že bum, slnečné pobrežie a teraz tam hneď vedľa je ten Nesebar a proste ten strašne málo ľudí pozná. A ja som sa tak čudovala, že prečo, proste prečo tam nejdú sa pozrieť, veď je to tak krásne. Alebo to isté som mala aj keď som bola v Benátkach. Viem, že o Paríži sa zvykne hovoriť, tuším, Japonci to majú alebo kto, že parížsky syndrom, že teda znamená to, že keď prídu do Paríža, tak sú z neho sklamaní. Ja som mala toto isté s Benátkami. Proste každý, že wow, Benátky, úžasné niečo. A ja keď som prišla do Benátok, tak som bola, že všade sama voda, všade milión ľudí, všade úzke uličky a teraz čo sa mi má na tom páčiť? Že ja proste skôr obľubujem také lokality, také miesta, ktoré sú také menej vychýrené, menej známe. Akože veľmi rada si pozriem aj takéto, že naozaj Paríž alebo niečo, ale trebárs taký Londýn, ten ma nikdy nelákal, práve preto, že v Londýne bol každý, to isté Chorvátsko, proste, kto nebol v Chorvátsku, ja, práve preto, že tam už bol každý, ma to neláka. Takže toto je taká tiež moja úchylka, že čo videl každý, to ja vidieť nechcem a kde každý bol, tam ja ísť nechcem, takže... Takisto som to mala napríklad aj s, keď otvorili ten chodník korunami stromov, tuto niekde na Slovensku, neviem či Pachvedovej doline, či kde to je, proste totálne každý tam chodil a ja už keď som videla niekde chodník korunami stromov, tak som si povedala, že ježiši, zas, že určite tam nechcem ísť, lebo už som to viac videla všade na internete, zo všetkých možných videí a fotiek, proste z každej strany a mala som taký pocit, že kebyže tam prídem, tak už tam ani nemám čo. Takže, toľko k tomuto stručnému videu, ktoré bolo asi tak trochu iné, ako bývajú moje ostatné, ale myslím si, že raz za čas treba straviť aj takúto srandu. A budem rada, ak sa mi zdôveríte v komentároch, či aj vy máte nejaké takéto úplné divnosti, ktoré ostatní ľudia nemajú, ale ste na to istým spôsobom hrdí a neprekáže vám to. Určite mi dajte vedieť, zaujíma ma to. Každopádne, ďakujem, že ste si pozreli toto video a pokúsim sa do budúcna ešte aj ďalšie takéto blbostinky vymyslieť, aby to nebolo furt len o tom, že spotrebovance a favoríti a nejaké líčenie a to trošku na osvieženie. Takže, majte sa pekne, vidíme sa čoskoro.